a páni, vítajte na mojom kanáli MR3X Collect a v dnešnej sérii videí si ukážeme vlastne všetky moje Pokémon kartičky. Ukážeme si všetky moje albumy a začíname hlavne s trenérskými kartami. Let's go! OK, a začíname s waifu kartami, a.k.a. trenérkami, ktoré sa mi veľmi páčia a zbieram hlavne viacej trenériek ako trenérov, pretože mi prídu viac atraktívne a taktiež sa mi aj veľmi páčia. V tomto albume zbieram hlavne waifu karty, ako som už hovoril, ale hlavne také karty, ktoré mi prídu do budúcna drahšie, alebo sa mi len proste páčia. Zbežne si prejdeme nejaké tieto ženské karty a taktiež sa vám ukážem aj rozdiel medzi alt art kartou a klasickou full art kartou. Napríklad tu ešte môžeme vidieť nejakého Rainbow trenéra Rosin's Backup, ktorá je veľmi pekná kartička, veľmi sa mi páči. Poďme taktiež aj ďalej. A už sme sa dostali k tomu alt artu, ktorý vám chcem ukázať ten rozdiel medzi alt art kartou a full art kartou. Takže ja ich takto vyberem. A ako si môžeme vidieť, toto je klasický full art karta. Ako môžete vidieť, není špatná. Podľa mňa sa mi veľmi páči, toto je práve Nemona. Takže tu môžete vidieť full artovú verziu. A tu môžete vidieť alt artovú verziu. Taktiež veľmi pekná kartička. Ako môžete vidieť, ako ich rozoznáme teda, tak pozrieme sa na tieto dve karty, sú asi z tej istej edície sa mi zdá. A ako môžete vidieť, tak táto nemá takú trblietkavú štruktúru. Toto je full art karta a nevidíme tam vlastne, vidíme tam ten lesk, ale nemá tam tú vlastne tú trblietkavú štruktúru. Teraz keď sa pozrieme na alt art kartu, a.k.a. Nemonu, tak môžeme vidieť, že je tam pekný trblietkavý štýl. Taktiež aj je viac škrapkáva tá karta ako tá klasická. OK, a ideme ďalej. Taktiež jedna z mojich obľúbených kariet, ktorú tu mám, z mojich obľúbených altartových kariet, je táto Gita. Veľmi pekná. Taktiež tu mám napríklad aj Jasmine's Gates, ktorá mi padla z môjho prvého booster boxu Surging Sparks. Je to veľmi pekná kartička. Som bol vlastne s ňou veľmi spokojný, no bohužiaľ som chaseoval ale Pikachua, ale nevadí. No a došli sme k tej najzaujímavejšej dvojstránke, ktorá je plná altartov a hlavne tých najlepších altartových kariet, ktorých mám vo svojom trenérskom albume. Napríklad ako táto Miriam, k nej má taký veľmi zaujímavý príbeh. Padla mi vlastne z prvých 6 pekov Scarlet and Violet. Vtedy tá karta stála okolo 200 € cca nejak tak. Neviem vám teraz presne povedať, už si to presne nepamätám. Ale teraz, bohužiaľ, rapidne spadla na nejakých 20 až 25 €. Ale taktiež je to veľmi pekná kartička, ako môžete vidieť. Mal som na ňu fakt šťastie, že mi padla z prvých 6 balíkov, takže podľa mňa veľká bomba. OK, a ideme ďalej. Taktiež ešte, aký mám príbeh týmto kartám, ktoré sú tu, tak napríklad túto Team Rockets Ariana ste mohli vidieť, sme chaseli v minulom videu. Destiny Rivals Booster Box, kde sme aj vážili balíky. Vlastne a to bola jedna z mojich najlepších kariet, ktorá nám padla v openingu, taktiež aj s Golden kartou. Tu máme Carmine, ktorú som si odkúpil vlastne za nejakých 50 €, lebo bohužiaľ mi nepadla z Twilight Masquerade. Padol mi tam ale ten Greninja, z čoho som bol asi viac aj rád, ale stále som chcel tú Carmine, lebo je to asi tá najkrajšia alt waifu karta, ktorú mám. Fakt, že veľmi pekná kartička. Takže nejak tak. No, a už sa vlastne dostávame k tým chlapským kartách, tie si len tak rýchlejšie pozrieme, lebo nemám tu nejaké zaujímavé kúsky chlapských kariet. No a došli sme vlastne ku Colresovi, ktorý bol vlastne jedna z mojich prvých trenérskych kariet, ktorú sme spoločne otvorili. Tu je taktiež Drayton zo Surging Spark, ktorý mi padol spolu aj s tou altartovou kartou, ktorú som vám ukazoval, takže veľmi pekná kartička. Čiže sa mi páči, tu môžete vidieť, ako je vo full artovej verzii a tu je vo alt art verzii. No a dostávame sa ku koncu vlastne môjho albumu. Tu je ešte Team Rockets Giovanni, čo sme mohli vidieť v minulom videu, ako mi padol. Bolo to veľmi pekná kartička, bol som z nej veľmi rád, stojí okolo nejakých 10 €. A už sa tu vlastne dostávame ku koncu toho albumu. Tu už mám len také, že zakladače, čo sa dávajú medzi karty. Alebo tu proste zbieram len také zaujímavé itemy, ktoré mi prídu vlastne zaujímavé.
Tu mám napríklad Icepack karty, ktoré sa mi tiež celkom páčia, bohužiaľ sú ale veľmi lacné. Hej, tu mám nejaké energie. Tu máme podpisových trénerov podpísaných, tu mám nejakých Celebrations trénerov. A to už je koniec albumu. Ďakujem za pozornosť. V ďalšom videu s albumom si ukážeme ďalší album. Očakávajte ďalšie video.